Ahojte priatelia, pozdravujem vás. Začal nám marec, jarný mesiac, konečne dlhšie dni, teplejšie dni, čiže turistická sezóna nám začína. Ako motáci a versus šaláti sa tešíme na nasledujúce turistiky, ktoré nás čakajú a nové zážitky v horách, v prírode. A zároveň vám chcem dať ešte do pozornosti, že som založil ešte jeden YouTubeový kanál s názvom Martin Horizons, ktorý teda je vyslovene len na zábery z dronu, respektíve zábery prírody, miest a rôznych krás. S úmyslom tým, aby sa to teda nemiešalo s našimi turistickými videami, takže na našom kanáli Motáci versus šaláti. Takže ak máte chuť na takýto typ videí, pozrieť si, môžete dať odber, like a sledujte aj tieto videá. Pozdravujem a vidíme sa na horách.